Happy birthday to me. Na ktoré sa hrozne teším, pretože to bude vlog z Los Angeles, kde som práve dorazila, momentálne sa nachádzame na letisku a prišla som priamo s ním. On prišiel z Kalifornie, on prišiel z Washingtonu a momentálne čakáme na Uber, ktorý nás odvezie na naše ubytovanie. A tak nakamerujem cestu a potom pravdepodobne Los Angeles downtown. Takže sa teším na vás. Zatiaľ. Toto je náš domček, kde momentálne bývame a je to cez Airbnb, ako som spomínala. Je to vlastne domček domácich, ktorí prenajímajú dve izby. On sa snaží byť zaujímavý. You use the wrong. Ale čo vám ukážem? Ukážem vám jednu peknú vec. Ukážem vám niečo. My sme vlastne už boli sa napapať, ale keďže sme boli takí rozčarovaní, teda aspoň ja som bola rozčarovaná z toho, že som v LA, tak som zabudla natáčať. Ale niečo vám ukážem. Sunny, can you open the door, please? Huh? No. Tak. Sunny, can you close the door, please? To je strom a je to avokádo. Takže sa teším, že budeme na nejaký čerstvé avokádo. Krásne ránko YouTube. Ja sa vopred ospravedlňujem za môj hlas, ale tak nejako som v noci prechladla, pretože je tu dosť zima, čo ma na LA prekvapilo, pretože som si myslela, že to bude fakt teplo. Ale ono počas dňa teplo je, ale večer bola hrozná zima. A my sme včera večer zaspali a my sme sa potom zobudili až večer, takže ja som už potom nevlogovala. Každopádne som vám natočila trošku z Museum of Art a rozhodla som sa, že tieto dva vlogy vlastne spojím, že to bude prvý deň a druhý deň spolu, keďže zo včera toho veľa nemám. Momentálne je 17. augusta, čo znamená, že sú moje narodeniny a plán na dnes je taký, že sa idem momentálne naranejkovať. Kamarát ešte spal na izbe a nebol hladný, takže som sa vybrala bez neho. A potom máme v pláne veľký hiking a behanie, vybehnúť Hollywood sign k tým veľkým písmenkám Hollywood, keby nikto nevedel. A malo by to byť okolo 7 míl, takže sa na to dosť teším. A neviem, či on pôjde celú cestu so mnou, ale ja by som hore chcela vybehnúť. A my sme ubytovaní v korejskej časti, ja vám to ukážem, nedá sa mi to prepať. V korejskej časti a tuto niekde idem sa naranejkovať. Inak úprimne toto ako Los Angeles absolútne nevyzerá. Ale snad už tam ďalej trošku vám niečo natočím pekného. Takže zatiaľ. Ahojte, môj parček sa už prebudil. Presne tam. A my sa momentálne nachádzame v časti Hollywood a šlapeme k Hollywood sign. Hoď my ideme druhou stranou, ale veríme, že sa tam nejako dostaneme, nejako to musíme celé obísť. Takže tak, a hlasím sa vám asi zhora, mám 40% baterky a dúfam, že mi to vydrží. A je to tu vážne krásne.
všeli zeleň, vrtuľník a tak. Takže zatiaľ. We are dying. Cesta je trošku dlhšie, než sme čakali, že bude. Takže máme trošku prestávku. Ale už presne túto vlastne, túto hore nad nami. To je, takže my už asi pôjdeme iba túto do koliečka a tam niekde to vyšlapeme. No, myslela som si, že to bude viac mil. Je to nejaké 2 mile, 2,5 mile. Ale je to dobré, ale je to riadne strmé, takže to dá dobré. No tak, hlásim sa vám z hora. We did it. Práve sme dorazili. A vyšli sme to celú cestu vlastne za Hollywoodce. Tam je v podstate Los Angeles. Downtown a vlastne toto celé je Los Angeles. Takže my sa momentálne chystáme splniť môj detský sen. Ak ste niekedy pozerali Čarodejnice, ako ja, tak určite by ste boli z toho nadšení, pretože momentálne sa chystáme ku domu čarodejníc a hrozne sa na to teším. A ja som dnes trošku sa spálila na slniečku. A od domu čarodejníc ideme ku chodníku Slávy. Znovu, my sme tam boli včera, ale nedalo sa natáčať. A nedali sa moc ani robiť fotky, pretože bola tma, takže tam ideme znovu. Som z toho pofotila a tak. Takže sa vám hlasím o domu čarodejníc. Nachádzame pred veľkým čínskym divadlom, kde sa natáčajú Oscary a všetky také tie veľké celebritné akcie. A ja mám to, ešte ma, že si nemôžem brbať tú obrazovku, aby som vám to natočila, ale toto je vlastne ten chodník, čas, kde nachádzaste otlačky rúk a nôh všetkých možných hercov a tak. A v podstate vlastne pokračuje chodník Slávy. Tam. A tu je Sunny. Could lie. Everything that kills me makes me feel alive. Well, lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could have been. Baby, I've been. 10 times 2. Look at happy bro. And you're so sweet Look now. at it. Happy birthday to you. Happy birthday to you. It's not even, the H is not there. Should I put it? Can you go upstairs and take my camera? Ahojte, ja som späť a momentálne jeden deň tretí, ale ja som sa rozhodla, že vlastne celé to LA vám dám do jedného videa. A dnes odchádzame do Santa Moniky a na Venice Beach, takže to bude zase v druhom videu. Vlastne som to rozdelila, že takéto LA Downtown bude v jednom videu a proste taká tá plážová Kalifornia potom bude v druhom. Ja som si momentálne ráno pristala a nachádzam sa opäť v Hollywood Hills. Tam môžete vidieť Griffin Observatory. A ja šlapem úplne na vyhliadku hore. Tam. Ja som tam už bola, ale ja som chcela si to prešlapať celé až ku Hollywood Sign. Ale proste bolo tam veľa trás a nevedela som, že ktorá je tá správna, takže som sa nechcela stratiť, pretože mám 20% baterky a potrebujem si ešte zavolať Uber domov. Takže tak, je tu neskutočne nádherný výhľad, ja vám to natočím. Úplne prekrásne to tu je. A tam môžete vidieť Los Angeles Downtown. Tam je Griffin Observatory a za týmto kopcom je Hollywood Sign, ale ten asi vidieť nebude, ale možno, že ak prejdem, moment, je to tu dosť temné, môžete, potom to idem hore a nie je vidieť ten Hollywood Sign, aj tak, skúsim sa trošku vyšlapať vyššie.
môžete vidieť Hollywood. Ale to ste všetko videli na začiatku videa. Tuto je druhá časť alej. A tak, to by bolo asi pre dnešné video všetko. Takže zatiaľ.